Bližšie nešpecifikovaným nožikom zničte jednu cibulu na väčšie nepravidelné kocky. Do horúcej panvice nalejte olej a túto cibulu na ňom budeme peniť. Keď je hotová, pridajte niekoľko kúskov droždia. Čím viac, tým lepšie. Droždie sa tepelným namáhaním zmení na takéto jazierko. Medzi tým vidličkou tofu rozmárnite na čo najmenšie kúsky na tanieri, do droždia nalejte, ale nemusíte naliať sojovú omáčku a nakoniec to celé spojte. Môžete pridať čierne korenie a možno trochu soli. Tým je vaša praženica hotová. Podávajte ju najlepšie s chlebom celozrnného typu. No, môžeš hovoriť, už kamera beží. Jaj? No ale to bolo strašne dobré, naozaj. To som ako nečakal, aby sa iba z 3 ingrediencií dalo tak dobre navariť. Dali sme tam na začiatok cibulu, vlastne ste to videli aj vo videu, ale potom sme pridali to droždie. Keď som videl to množstvo, koľko droždia tam ide, som neveril, že to bude tak dobre. Čakal som... Koľko sme ich dávali? 8 kusov. 8 kusov. 8 tých malých kotočiek. A jedli sme 3. No. Aj naša kameramanka momentálne. A táto praženica je veľmi dobrá a šéf kuchár by určite povedal, že to nie je žiadna praženica. Tak, lebo tam neboli vajcia. Bola to tofunica, ako sme to nazvali. Tak sme mysleli, že to bude tofunica. Tak. A jej výhoda je v tom, že proste môžete si toho naložiť oveľa viac, ako keby to boli vajíčka, lebo ak chceme v praženici získať tú správnu chuť, tak to chce veľa žltok. No a tie žltka sa nám nehodia do rozpočtu pri chudnutí. Takže toto je tip na raňajky, ktoré si môžete urobiť aj na celý deň. To znamená... Spomínal si, že sa to dá dať aj niekde na cestu, keď pôjdem medzi chleba. Presne tak. Dáte si túto praženicu medzi chleby, do nejakej servítky, do lesa. To sa vám neskazí tak ľahko, ako keby tam boli vajíčka. Je to vynikajúce aj po pár hodinách, keď vyleziete na túre niekde na vrch, napríklad na Pajštunu alebo čokoľvek a tam si to dáte, tak to je úplne iný zážitok. Tak dobrú chuť. Skúste si to. Ahoj.